Téma cyklistiky a cyklistov je živá i v našom regióne. V Galante sa uskutoční verejná diskusia s cieľom približiť obyvateľom cyklodopravný zámer mesta. O slovo sa zrejme prihlásia aj tí, ktorým súčasný stav moc nevonia. Rozdelením Hlavnej a Bratislavskej ulice a osadením dopravných bariér vznikli v Galante cyklochodníky, o ktorých sa veľa diskutovalo a aj diskutuje. Áno, pravidelne ich využívam, jazdí sa dobre. Teraz sa to doplnilo tie nejaké pásy a to je dobré, pretože auta zastavovali aj v chodníkoch. Úzke to je, si myslím, nie je to doriešené dokonca. Mali, krátke hlavne to je, veľmi chýba cyklotrasy. Tu v Galante by sa mali troška v mestskom úrade troška spamätať. 22. mája o 16.30 sa v priestoroch mestského úradu v Galante uskutoční verejná diskusia na tému cyklodopravný zámer mesta. Po jeho predstavení sa do debaty bude môcť zapojiť široká verejnosť. Stretnutie sa uskutoční v rámci prebiehajúcej celoslovenskej kampane Do práce na bicykli. Ďalším podujatím, do ktorého sa môžu zapojiť aj necyklisti, patria i raňajky pred mestským úradom. Každý jeden mesiac sú raňajky na námestí a tie sú organizované občianskym združením Templars a našim občianskym združením Mas Galanta. Raňajky sú vždy v stredu od 6. do 8. rána, takže každý stíha tie raňajky pred prácou od apríla do septembra.